Dámy a páni, dovolte, aby som vysvetlil podrobnejšie to rozhodnutie podať žalobu voči Európskemu parlamentu a Rade Európskej únie v súvislosti teda so zákazom dovozu ruského plynu. V prvom rade chcem zdôrazniť to, čo už povedal aj pán premiér, že Slovensko plne rešpektuje samozrejme spoločné európske hodnoty a solidaritu. Napriek tomu však musíme konštatovať a povedať, že toto opatrenie z januára tohto roka v jeho aktuálnej podobe má pre Slovensko naozaj zásadné negatívne dopady. Slovenská republika je krajinou, kde historicky a infraštruktúrne sme silne naviazaní na dovoz plynu z východu a naša energetická sústava, priemysel aj domácnosti boli dlhodobo nastavené na tento typ dodávok. Náhle a úplné prerušenie dovozu a dostatočných prechodných mechanizmov by znamenalo výrazné zvýšenie cien energií, ohrozenie konkurencieschopnosti slovenského priemyslu a v konečnom dôsledku aj dopad na životnú úroveň občanov Slovenskej republiky.